Dnes si ukážeme v rýchlosti toto neskutočné auto, ktoré môžete vidieť za mňou. Je to Land Cruiser 300. Je to výnimočné auto, lebo takéto auta v Európe nenájdete. Toyota Land Cruiser 300. Luxus? Áno, ale hlavne nezastaviteľný. V rýchlosti vám ukážeme, čo sa nachádza pod kapotou tohto neskutočného auta. Je to 3,5 liter twin turbo benzín, V6, 10 stupňový automat, výkon a krútiaci moment, ktorý s týmto autom hýbe úplne bez námahy. Land Cruiser bielej perleti, čistá elegancia, ktorá pôsobí silno už na prvý pohľad. Toto je presne ten moment, keď si povieš, toto nie je len offroad. Toto je offroad v obleku. Čierna koža, odvetrávané sedačky, všetko si nastavíš presne tak, ako chceš. JBL Sound, ktorý hrá tak, že si jazdu začneš užívať úplne inak. Vzadu máš 2 LCD displej so slúchadlami, takže aj posádka má svoj komfort. 7 miest, veľkorysý priestor, ticho a pohoda ako v limuzíne, ale stále je to Land Cruiser. Desert Line motor z offroady a SUV pre náročných. Auta vyberáme osobne, riešime celý proces od nákupu až po prihlásenie v Európe. Bez starostí, bez kompromisov. My nehľadáme to, čo má každý, my hľadáme to, čo ostatní nevedia zohnať.